Aká je povinná príloha pri podaji kúpno-predajnej zmluvy na kataster? Aj o tom bude ďalšia časť nášho realitného seriálu Ako kúpiť. Pokiaľ už zbehli všetky úkony, máme vybavenú hypotéku, prípadne vinkuláciu na vklade, už potrebujete urobiť len jeden posledný krok, a to podať kúpno-predajnú zmluvu na kataster, aby ste sa stali vy ako kupujúci nový vlastník, je potrebné doložiť pri predaji bytu jeden veľmi dôležitý dokument. A je to tzv. Doklad o bezdĺžnosti na danom byte. Takýto doklad zvyčajne vybavuje predávajúci. Je potrebné, aby navštívil správcovskú spoločnosť, ktorá spravuje bytový dom, prípadne bytové družstvo. Tento doklad je vydaný obvykle bezodplatne. No a originál takéhoto dokladu je potrebné pripojiť ako povinnú prílohu pri podaji kúpno-predajnej zmluvy na kataster. Pokiaľ to robíte po vlastnej osi a kúpite si kolok s 30-dňovým spracovaním, prípadne zrýchlený za 15, je to vybavené v tomto horizonte, prípadne, že máte a riešite to cez autorizovaného advokáta, takýto zápis úplne bez problémov s touto prílohou zbehne do 20 dní. Pokiaľ máte viac otázok, neváhajte a kontaktujte nás, ale vás aj naďalej pozývam sledovať náš realitný seriál Ako kúpiť. Home sweet